šelfov a vítam vás u ďalšieho videa. Tenkrát je to video na novom kanáli. Na tomto kanále som povedať, že budeme ukazovať iba tutoriály a teraz je to prvý tutoriál, kde si ukážeme, ako sťahovať hry cez uTorrent. Takže čo prvé urobíme, vlastne otvorím si túto stránku. Dobre, ja to dám sem. Keď si ju zapnete, tak tu budete mať. Vydáte games. Tak. Potom tu máte nejaké hry, hej, pár. A tu si nejakú hru vyberete, čo ja viem, FEO 4 ja si zoberiem. Teraz dáte download, torrent. Tak. Dáte uložiť. Dobre, ja tu dám zobraziť tieto vecičky. Toto si rozklikneme. Počkáme. Tak, pridávaný. Dobre, to potom, keď to dáte, sem sa vám také objaví a môžete sťahovať, keď vám to dosťahuje. Dobre, takže tu vám to objaví a vlastne, jak si to dosťahujete, tak si ako keby to otvoríte, alebo aj cez to dáte počítač. A tu môžete, hej, tak máte počítač. Tu si dáte prevziaté súbory a tu si nájdete vlastne prečnok s tým názvom toho súboru, hej. Napríklad tu to máme a tu to máte tie veci. Keď vám to dosťahuje, tak by ste tam mali mať tú hru. Takže to by bolo dnes odo mňa všetko. Keď sa vám to video páčilo, určite dajte like a všetky potrebné vlastne veci, kde som uTorrent a tie hry, tá stránka, tak budete to mať v popisku, takže čaute.